Kapitola 15. Hneď na úsvite sa zišli veľkňazi so zákonníkmi a staršími i celá veľrada. Ježiša spútali, odviedli a odovzdali Pilátovi. Pilát sa ho spýtal: Si ty ten král Židov? On mu odpovedal: Sám to hovoríš. Veľkňazi ho obviňovali z mnohých vecí. Pilát mu znovu položil otázku: Nič neodpovedáš? Pozri, čo všetko na teba žalujú. Ježiš však nič neodpovedal, takže sa Pilát divil. Na sviatky im prepúšťal na slobodu jedného z väzňov, o ktorého žiadali. S povstalcami, ktorí sa pri vzbúre dopustili vraždy, bol vo väzení muž menom Barabáš. Dav vystúpil hore a dožadoval sa toho, čo im Pilát vždy robieval. Pilát im však odpovedal: Chcete, aby som vám prepustil toho kráľa Židov? Lebo vedel, že veľkňazi ho vydali len zo závisti. Veľkňazi však poštvali dav, aby si žiadal prepustiť radšej Barabáša. Ale Pilát sa znova obrátil na nich a spýtal sa: A čo mám teda urobiť s tým, ktorého nazývate kráľom Židov? Vtedy znovu zvolali: Ukrižuj ho! Pilát im povedal: Čo zlého urobil? Oni však ešte hlasnejšie skríkli: Ukrižuj ho! Vtedy Pilát, aby vyhovel ľudu, prepustil Barabáša, no Ježiša dal zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Vojaci ho vyviedli na nádvorie vládnej budovy pretória a zvolali celý prápor. Obliekli ho do purpurového plášťa a na hlavu mu nasadili korunu upletenú z trňa. A začali ho zdraviť: Nech žije židovský král! Trstinou ho bili po hlave, pľúvali na ňoho, klaňali sa mu a kľakali pred ním. Keď sa mu dosť naposmievali, vyzliekli mu purpurový plášť a znova mu obliekli jeho šaty. Potom ho vyviedli, aby ho ukrižovali. Prinútili istého Šimona z Kyrény, otca Alexandra a Rúfa, ktorý práve prichádzal z poľa, aby mu pomáhal niesť kríž. I viedli ho na miesto Golgota, čo v preklade znamená lebečné miesto. Podávali mu víno miešané s mirhou, ale Ježiš to neprijal. Pribili ho na kríž a jeho šaty si rozdelili. Žrebom určili, kto čo dostane. Bola tretia hodina, keď ho ukrižovali. Jeho vinu označili nápisom Kráľ Židov. Spolu s ním ukrižovali aj dvoch lotrov, jedného zprava a druhého zľava. Tak sa naplnilo písmo, ktoré hovorí: Pripočítali ho k zločincom. Okolo idúci sa mu rúhali, potriasali hlavami a hovorili: Hej, ty, čo boríš chrám a za tri dni ho postavíš, zachráň seba samého a zostup z kríža. Podobne sa mu posmievali aj veľkňazi a so zákonníkmi si hovorili: Iných zachraňovala, sám sebe nemôže pomôcť. Kristus, král Izraela, nech teraz zostúpi z kríža, aby sme videli a uverili. Potupovali ho aj tí, čo boli ukrižovaní spolu s ním. O 6. hodine nastala tma po celej zemi až do 9. hodiny. O 9. Ježiš zvolal mocným hlasom: Elohi, Elohi, lema sabachtani. Čo v preklade znamená: Bože môj, Bože môj, prečo si ma opustil? Keď to niektorí z okolostojacich počuli, vraveli: Pozrite, Eliáša volá. Kto si odbehol, namočil špongiu do octu, nastokol ju na trstinovú tyč a napájal ho so slovami: Nechajte ho, uvidíme, či príde Eliáš, aby ho sňal. Ale Ježiš hlasno vykríkol a dodýchal. Chrámová opona sa roztrhla na dvoje od hora až dolu.
A keď stotník, ktorý stál neďaleko, uvidel, ako dodýchal, vyhlásil: Tento človek bol určite syn Boží. Zobďaleč sa dívali ženy, medzi nimi Mária Magdaléna i Mária, matka Jakuba mladšieho a Jozesa, ako aj Salomé. Oni všetky ho sprevádzali a posluhovali mu, ešte keď bol v Galileji. Boli tam aj mnohé iné, ktoré sa spolu s ním vydali na cestu do Jeruzalema. Keď sa zvečerilo a bol prípravný deň pred sobotou, prišiel Jozef z Arimatie, vážený člen veľrady, ktorý tiež očakával Božie kráľovstvo, s odvahou predstúpil pred Piláta a vyžiadal si Ježišovo telo. A Pilát bol prekvapený, že Ježiš už zomrel. Predvolal si stotníka a spýtal sa, či už dávno zomrel. Potom, čo mu to stotník potvrdil, daroval Jozefovi mŕtve telo. Jozef kúpil jemné plátno, sňal ho z kríža, zavinul ho do plátna a uložil do hrobu vytesaného v skale. K otvoru hrobu privalil kameň. Mária Magdaléna a Jozesova matka Mária sa dívali, kde ho položili. Kapitola 16. Keď skončila sobota, Mária Magdaléna, Mária Jakubova a Salomé nakúpili vonné oleje, aby ho šli pomazať. Na úsvite prvého dňa po sobote, hneď po východe slnka, prišli k hrobu. Hovorili si medzi sebou: Kto nám odvalí kameň od vchodu do hrobu? Keď sa lepšie prizreli, videli, že kameň je už odvalený. Bol totiž veľmi veľký. Vošli do hrobu a napravo videli sedieť mládenca oblečeného do bieleho rúcha. Preľakli sa a ten im povedal: Neľakajte sa. Hľadáte Ježiša Nazareckého, toho ukrižovaného? Niet ho tu. Bol vzkriesený. Hľa miesto, kde ho položili. Ale choďte a povedzte jeho učeníkom aj Petrovi, že vás predchádza do Galileji. Tam ho uvidíte, ako vám povedal. Na to rýchlo vybehli a utekali od hrobu, pretože sa ich zmocnila úžasná hrôza a boli ako bez seba. Ale nikomu nič nepovedali, lebo sa báli. Keď v prvý deň po sobote včas ráno vstal, zjavil sa najprv Márii Magdaléne, z ktorej kedysi vyhnal 7 démonov. Ona to bežala oznámiť tým, čo bývali s ním, ktorí teraz trúchlili a plakali. Keď počuli, že žije a že ho videla, neuverili. Potom sa dvom z nich zjavil v inej podobe na ceste, keď išli na vidiek. Vrátili sa a oznámili to ostatným, ani tým neuverili. Napokon sa zjavil 11, keď stolovali. Karhal ich neveru a tvrdosť srdca, pretože neuverili tým, čo ho videli vzkrieseného. Povedal im: Choďte do celého sveta a zvestujte evanjelium všetkému stvoreniu. Kto uverí a bude pokrstený, bude spasený. Kto však neuverí, bude odsúdený. Tých, čo veria, budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať démonov a hovoriť novými jazykmi. Budú brať do rúk hadov a keď vypijú aj niečo smrtonosné, neuškodí im. Na chorých budú klásť ruky a oni ozdravejú. Keď im to Pán Ježiš povedal, bol vzatý hore do neba a zasadol po Božej pravici. Oni sa rozišli a všade roznášali zvesť. Pán im pomáhal a slovo potvrdzoval znameniami, ktoré ich sprevádzali.